Ahoj Celest, vítajú nás v Netkách, sme radi, že si prišla a si tu vlastne kvôli tomu, že vlastne máš novú pesničku, nový song Feel, ktorý sa mne teda mimoriadne páči a je vlastne o tom, že sa z teba stala sebavedomá žena, aspoň teda tak je to prezentované, tak jak by si to vysvetlila ty? No ja si myslím, že u mňa to, moje meno a slovo sebavedomie sa tak spája cez tie roky niekedy negatívne, niekedy pozitívne, ale myslím si, že v tomto prípade je to pozitívne myslené, pretože išlo o to, že keď som vlastne odišla nielen zo Slovenska fyzicky, ale aj zo scény, som si dala takú dlhšiu pauzu, tak to bolo z viacerých dôvodov. Jeden z nich bolo, že som fakt bola vyčerpaná a stále som si hľadala v sebe takú tú nejakú tú vnútornú spokojnosť, bojovala som aj s nejakými fyzickými aj psychickými problémami. No a vlastne teraz som sa vrátila s tým, že samozrejme nemá všetko vyriešené. Ja si myslím, že nikto nie je skutočne 100% vyrovnaný nikdy. Myslím, že to je taká hojdačka príjemná, ale som na tom určite oveľa lepšie a zároveň som sa veľmi aj tešila, že som mohla túto novú nájdenú energiu a odvážnosť dať do tej svojej novej skladby aj do svojho nového klipu. A keď si odišla teda pred rokom a 4 mesiacmi, alebo tak rokom a pol, dajme tomu, tak vlastne si sa musela dávať dokopy. A kedy vlastne si sa dostala do toho stavu, že si si povedala, že už som dosť silná a idem znova do toho sveta veľkého bojovať? No ja som si nebola úplne istá, až kým vlastne sme natočili ten klip a potom ešte v ten večer, jak vyšiel ten klip. Dokonca ja som už bola na Slovensku, keď klip mala premiéru na YouTube, na internete. A vlastne, jak to vyšlo a ani ešte, a vôbec nebolo ani reakcie ešte, už to bolo vo svete a zrazu som si tak našla, že áno, ja to zvládnem. Už x krát som to zvládla predtým a stojím si za tým produktom, ako sa tak hovorí, za tou pesničkou, za tým klipom a vtedy som si, to bol fakt taký okamih, že som si uvedomila, že áno, som ready, dám to. Takže, a potom už od druhého rána som utekala a lietala po všetkých rozhovoroch a tak ďalej, aj medzi fanúšikmi, aj za kamošmi a tak ďalej. Takže niečo také novonájdenie, ako keby také nadšenie do toho všetkého. V podstate ten klip je taký, on začína teda akoby v tme teda, a potom sa postupne presvetľuje, čiže ako sa prebudzaš do nového života. A keby si to mala s tým tvojim reálnym životom teda porovnať, tak vlastne kedy sa začalo rozvidnievať? Odišla si na tú Madeiru, určite prítomnosť rodiny a to, že si tam bola v úvodzovkách no name, teda myslím pre tých miestnych, hej, ti pomohlo. Takže kedy sa to tak nejak ako začalo lamať a čo si vlastne dovtedy robila, čo si robila vtedy, keď to bolo čierne a kedy sa to tak začalo lámať? No ironicky to bolo, že keď som odišla, tak som ešte bola tak v poriadku, ale ja si myslím, že to býva tak pravidelne, že človek, keď potom sa konečne zastaví, keď je vyhorený, tak zrazu musí sa trošku trápiť, aby sa potom z toho, aby sa potom mal lepšie. A to presne sa u mňa aj nastalo, že ja som tam priletela, pristala, že už som tu teda. A ten prvý mesiac som sa fakt, mám taký pocit, že som sa tak liečila doslova, že fakt som len tak spala, oddychovala, dávala sa dokopy, nebola som schopná sa veľmi venovať práce a tak ďalej. No a potom postupne z toho som sa ja vyťahovala, začala som si tak ako organizovať ten môj ako keby nový život v mojom druhom domove na tej Madeire. Na začiatku som tam šla s tým, že som si nemyslela, že tam budem bývať. Ja som tam išla len byť s rodinou pár mesiacov kvôli aj pandémii a tak ďalej, aby sme boli všetci pokope. Nedávalo to zmysel, aby sme všetci boli zatvorení v izbách po celom svete. No a potom eventuálne som sa do toho miesta tak zamilovala, že som si hovorila, že ja celý život striedam minimálne dve miesta, prečo nie Slovensko a Madeira. Takže vlastne ten klip vlastne má také dve vlastne deje. Jeden je taký ten to vychádzanie z tej tmy do toho svetla aj metaforicky, aj doslova. A tá druhá strana je zase, je to také, tak chcela som tak poukázať tú moju lásku k tomu novému domovu a to je konkrétne tá Madeira. Je fakt skutočne nádherná, takže chcel som aj poukázať na to, že aj takéto nedotknuté miesta ešte stále v tom svete sú. No a ten tvoj denný režim, ktorý si si potom nastavila, potom jak si sa vyspala konečne a tak ďalej. Po 10 rokoch, presne. Tak čo všetko si tam teda robila? Si spomínala, že si cvičila a tak ďalej, tak povedz mi, aký si mala režim.
No na začiatku som fakt len riešila taký ten zvyknutý na taký normálny denný život, lebo ja viem, že to možno znie veľmi zvláštne, ale ja som taký nikdy nemala. Takže stávať normálne v ráno, fungovať, mať nejaké pracovné povinnosti, začala som študovať programming, computer coding, tak zo srandy najprv, a teraz už začínam reálne rozmýšľať nad tým, že by som aj tým smerom šla, aj profesionálne do nejakej miery. No a hlavne som trávila strašne veľa času s mojou rodinou, takže to bolo pre mňa také najdôležitejšie. A potom náhodou okolností ja som neadoptovala psa, tento pes si zadoptoval mňa. Doslova mi vošla do dvoru jedného dňa, ostala a už na 6. deň som ju ťahala k veterinárovi, takže aj to mi tak zmenilo trošku prístup k životu, takému tomu každodennému. No a okrem toho, tak som sa začala trošku učiť po portugalsky, takže zase opäť nový jazyk, nové námety, nové veci. Je ťažká portugalčina? Nie je jednoduchá, ale je určite ľahšia ako slovenčina. A som si povedala, že keď zvládnem slovenčinu, tak už zvládnem, hádam všetko, okrem možno čínštiny. Ale akože tam je jedine to, že tá portugalština sa nejako píše, ale inak sa vyslovuje. Takže tam treba si trošku zvyknúť na to, že ako sa to presne správne vyslovuje. A moji kamaráti tam zatiaľ mi odkazali, že vôbec to nie je špatné. Takže, ale ja zatiaľ mám nejakú základnú portugalčinu. No dobre, a teda potom ešte teda mala si toho psíka a teraz si aj cvičila a zatiaľ teda si tú muziku vtedy neriešila, kedy si ju potom až začala riešiť? Ja som ju začala práve riešiť po tom takom prvom mesiaci, lenže na rozdiel od predošlých takých mojich skúseností a spoluprác, tak my sme to vlastne začali riešiť takto na diaľku, takže vlastne táto pesnička a zároveň aj celý album, ktorý chystáme na ďalší rok, tak sme robili na diaľku spoločne s Matejom Vávrom, s tým, že my sme to vyskúšali, keď ja som bola ešte na Slovensku, on bol v Čechách. A on potom prišiel na Slovensko a ja som akurát odišla vtedy na Madeiru. Takže my sme si to vlastne skoro, my sme sa fakt len stretli tam na chvíľučku a väčšina tých vecí je takto cez telefonáty, videohovory a cez e-mail nahraté, napísané, poskladané. Takže som veľmi zvedavá, čo na to ľudia povedia, ale podľa reakcií na túto prvú vec, tak sa veľmi teším, že myslím si, že sa im to bude veľmi páčiť. No, mne osobne sa to veľmi páči, mám z toho zimomriavky za každým, keď si to pustím, takže myslím, že to zasiahne väčšinu ľudí, lebo ja som taký ten, jak sa tomu hovorí, že priemerný posluchač, že buď sa mi to páči, alebo sa mi to nepáči, buď ma to zasiahne, alebo nezasiahne. Mm-hmm. No ale ty si spomínala teraz Vávru, čo je tvoj bývalý priateľ. Áno. A vlastne ty si teda však aj s Martinom Harichom a tak ďalej, tak nejaké tie vzťahy si mala. Už ich bolo takých pár, no. A to sa práve chcem opýtať, že ty máš so všetkými takto, že dobré vzťahy, akože máš to rada, keď sa potom rozchode, že nejakým spôsobom komunikujete a dokonca napríklad viete takto pekne spolupracovať, alebo teda máš aj taký nejaký vzťah, že sa ešte nerozprávate? Väčšina z nich sme dobre nastavení. S Matejom sme asi fakt tak najlepší kamaráti a to sme doslova akože aj najlepší kamaráti bez ohľadu na to, že či sme, podľa mňa, aj keby sme neboli spolu, tak by sme boli veľmi dobrí kamaráti, lebo my si fakt skutočne rozumieme. Ale väčšina z mojich bývalých partnerov, tak máme slušné kamarátske vzťahy. Ja si myslím, že to sa dá vtedy, keď ten rešpekt medzi tými dvoma ľuďmi stále existuje. Lebo síce ten vzťah nemusí výjsť a možno tam boli aj nejaké problémy vážnejšie, ale kým tam ten navzájom tam nejaký rešpekt existuje, tak myslím si, že sa vždycky dá nejak si nájsť ten taký zlatý stred. Takže áno, ale s Matejom si sa už poznáme veľmi dlho. Zároveň my sme už aj dlhšie spolupracovali, toto nie je žiadna novinka, lenže prvýkrát mi ako keby sprodukoval a verejne sme vydali pesničku, ale my sme už dlhé roky skladali spolu, vystupovali spolu aj v televízii, aj v kapele a tak ďalej, takže to pre mňa nie je ako keby žiadna novinka, ani pre neho, ale pre mojich fanúšikov aj pre jeho fanúšikov je to niečo iné. A si ten typ, čo sa vie veľmi trapiť ako vo vzťahu, alebo potom z neho radšej ujde, keď to už nefunguje? Teraz nehovorím konkrétne žiadny vzťah, ale že či si ten typ, čo to stále skúša, že nejako to ešte udržať, alebo potom, lebo je zbytočné sa niekedy trapiť, ale niekedy to človek nedokáže, proste, že ešte stále skúša. Ty si aký typ? Ja to mám asi tak na 50-50, lebo ja keď skutočne niekoho milujem, alebo skutočne si myslím, že to stojí za to, tak ja fakt do toho dám všetko a snažím sa, aj keď sú problémy, alebo sú nejaké nedostatky z jednej strany alebo z druhej, tak sa snažím to vyriešiť diplomaticky a prebrať to s tým človekom a snažiť sa to nejak ako vyrovnať a nájsť, že ten taký ten spôsob, ako fungovať ďalej. Ale zároveň myslím si, že už som sa aj naučila trošku, kedy stačí, kedy treba povedať, že stačilo, lebo niekedy sa môže stať, a ja si myslím, že veľakrát je pre žien toto viac väčší problém ako pre mužov,
My sme od detstva naučené to spoločnosťou, že my sme tie maminy, my sa staráme o tých druhých ľudí, my sa staráme o našich súrodencov, o našich rodičov, o našich kamarátov, o našich blízkych, lebo je to od nás očakávané. Nehovorím, že muži to nerobia, ale ženy sú určite na toto viac nastavené a sa to od nich očakáva. A ja som si v posledných dobe, posledných pár rokov som si tak uvedomila, že možno to ja preháňam v tomto prípade a práve tam potom vznikáva tá nerovnováha v tom vzťahu a tam a som si povedala, že už keď pôjdem do nejakého ďalšieho vzťahu teraz, tak to musí byť 50-50, inak si myslím, že to nemá zmysel dlhodobo. A teraz si zamilovaná alebo nie? Som single jak frás, takže... Ale vyhovuje mi to, vyhovuje mi to a zároveň si myslím, že pre mňa po 5 alebo 6 vážnych vzťahov, jeden za viac menej za druhým, tak bolo aj dobre si dať pauzu. Moja sestra toto by určite potvrdila, takže ona si zo mňa stále robí srandu. Takže som asi, už skoro, asi to bude tak 2 roky som single, alebo tak nejak myslím, že cca. Áno, občas treba byť sám, aby potom človek vedel byť zase s niekým, lebo najťažšie je vydržať sám so sebou, aspoň sa, tak sa hovorí. A toto, keď človek dokáže, tak potom už sa mu ľahšie funguje. Ja som práve týmto spôsobom a tomto období zistil, že ja sa mám asi skutočne rada, lebo ja som najlepšie, keď som sama so sebou a potom keď tak s rodinou a ešte moje zvieratka mi robia tú najväčšiu radosť. Takže ja som zistil, že aha, že ja asi možno nie som až taká špatná zasa. Že dobre sa so mnou žije, neviem. Aspoň to je môj názor. Opýtajte sa radšej mojich bývalých, oni by vám povedali asi skutočnú pravdu. A keď si spomínala zvieratka, tak spomínali sme psíka a ešte kto tam patrí do tejto eskadry? Ja mám, zobrala som si imigrantku so sebou na Madeiru zo Slovenska, je to mačka menom Whisky, ktorá nemá chvost, to nie je moja vina, to sa jej stalo, ona sa pohádala s niekým na ulici niekde, kým ju zachránili. Takže mám slovenskú mačku a potom mám pouličnú orechovicu z Madeiry, dokonca z dediny, kde žijem, takže vlastne ona mi vošla do dvoru, takže mám tieto dve lásky doma. A momentálne sú u rodičov, strážia mi ich, kým sa ja vrátim. No a keď si teda prišla po takom dlhom čase teda domov, tak vaši sa určite samozrejme veľmi tešili. Tak ja neviem, čo ti povedali napríklad mamina alebo ocino, že no hurá, konečne si doma, alebo jak to vyzeralo? No ja mám veľmi kamarátsky vzťah aj s mojimi rodičmi, takže to my nemáme úplne taký ten tradičný už, že mama a táto. Moja mamina je fakt jeden z mojich najlepších kamarátiek, ja to hovorím bez hanby. A dokonca teraz mi chýba, už sa teším, že keď pôjdem naspäť, tak hneď prvé pôjdeme na kávičku spolu, alebo na obed. S maminou si pofintíme, pokecáme, riešime nápady na biznis, riešime nápady na život, chodíme spolu cvičiť, chodíme na prechádzky. A tak a potom môj tatino zase je taký ten typický flagmož, takže on rád si užíva. Hoci čo sa týka nejakej zábavy, tak on s radosťou sa pridá. Takže my radi s tatinou chodíme na Madeiru na túry a keď sa dá, tak berieme aj Fionu, môj pes. Takže my máme taký celkom, čo sa týka toho osobného života, tak ja si užívam taký kvázi dôchodok s mojimi rodičmi. V podstate síce ja nie som v dôchodke, ale oni kvázi sú. Takže užívam si s nimi taký ten chill život. A na tej Madeire hovoríš, že bývate niekde na dedine, takže v podstate je to dobre alebo zle, lebo niekto, neviem, či ako je to ďaleko od civilizácie, aby som povedala. 10 minút. Je to 10 minút od civilizácie. Madeira malá. Takže dedina síce to je, ale to je dedina, ktorá je 10 minút autom z hlavného mesta, takže všetko tam je, všetko na blízko. A zároveň ja som vyrastala na dedine na Slovensku, takže pre mňa dedinský život vždy bol blízky a prirodzený. A keď potrebujem ísť do mesta, alebo potrebujem niečo vybaviť tam, tak to je najmenej a tu to isté, takže to pre mňa vôbec ako neprekáža. A práve že je príjemne tam na tej dedini, lebo tam je absolútny kľud a ticho a neviem, ešte to jak ešte počuť alebo cítiť vo vzduchu ten oceán, takže tam nie je sa čo, ako tam nie je čo vytknúť, fakt, ak tam nie je čo, fakt. Takže schvaľuješ voľbu rodičov, že sa tam usadili. Určite, najlepšie rozhodnutie, čo si oni mohli pre seba spraviť, fakt. A ešte by ma zaujímala takáto vec, že ono to, teraz to ani nemáš až tak ďaleko, no nie je úplne náskok, ale je to teda lepšie ako chodiť do Ameriky, hore, dole a podobne. A spomínala si maminu, spomínala sa ocina a nedávno si bola na premiére filmu o otcovi sestier Williamsových, ako im vlastne pripravil tú kariéru, aj keď teda neboli veľmi bohatí, keď bol huževnatý a tak ďalej. Tak keby si vedela by si nájsť nejakú takú paralelu medzi ním a tvojimi rodičmi v rámci tvojej kariéry? Dokonca keď som sedela v kine, ja som to bola s kamarátom a ja som hovorila, že on mi strašne pripomínava moju maminu.
a ja si myslím, akože v niektorých tých veciach, lebo to fakt bolo, moja mamina ma podporovala akože celý môj život v tých mojich snoch, keď zistila, že rada spievam a mám na to aj nejaký talent, že som schopná sa to naučiť, tak ma posielala, aj keď niekedy si to nemali dovoliť, tak ma posielala na hodiny spevu, posielala na klavier, skúšali sme iné veci, pretlačila ma do normálne si pamätám, že raz normálne skoro rozbúrala dvere v nejakom v konzervatóriu jednom, lebo pani učiteľka ma nechcela, si vypovedala, že nie, je si príliš mladá, že príde potom za 3 roky, mama, že v žiadnom prípade vypočujte si ju a potom pôjdeme. A na báze toho si ma zobrala pani učiteľka, takže pani profesorka, pardon. Takže moja mamina vždycky bola taká tam, ten môj taký princ na bielom koni v tomto prípade a nadalej ma v tom podporuje, nadalej. Ja vždycky jeden z hlavných názorov, keď ja niečo nové vytvorím a chcem vedieť nejaký odborný názor, tak jeden z prvých ľudí, ktorým to posielam, je moja mama. A to ani nie je spevačka, ale ani hudobnička, ale proste ona kvôli tomu, že videla vo mne ten chtíč a zároveň ten drive to robiť a spievať a živiť sa tým, tak stála za mnou a stále stojí za mnou. Takže, a zároveň stojí za mnou, keď je poviem, že už mám dosť a potrebujem pauzu, že tak poď sem. Takže akože ja som videla v tom veľké paralely teda. Aj slzička bola? Pri filme nie, ale ja moc nie som ten taký rozplakajúci sa typ. Takže, ale ako, ja som bola ako dojatá. A hlavne som nevedela niektoré tie detaily ohľadom toho, jak tie baby, keď boli v tom veku, presne, že som nevedela napríklad, že Venus naštartovala a potom Serena ju dobehla ako keby, napriek tomu, že obidve boli výborní hráči už v takom mladom veku, takže som si predstavovala, že aké to musí byť náročné, ako to muselo byť náročné, že jedna sestra má tieto výhody a tá druhá nemá. A to muselo byť akože fakt a klobúk dole obom, lebo že to zvládli a stále majú výborný vzťah medzi sebou, to nie je len tak, takže áno, určite. Výborný, akože odkeď to odporúčam a to mi neplatí za to, aby som to povedala, to bol výborný film, takže. No a my sme spomenali práve, že rodičov, ale nespomenuli sme sestru v rámci Madeiry a teraz si teda off record, keď sme sa bavili, si vraj, že bývaš u sestry. Tak vy ste sa úplne minuli, či ako? My sme tam najprv išli spolu, ale s tým, že ako som spomínala, tak vlastne my sme boli na začiatku dohodnuté, že tam budeme len nejaký čas. Moja sestra už má iné životné plány, už preddohodnuté, lebo ona študuje stále, ona si akorát dokončuje bakalár a potom ide na magister, takže ona má trošku inak tie nejaké životné plány. Takže ona nedávno sa vrátila na Slovensku, je tu na nejaké obdobie, neviem presne koľko, a potom pôjde do Spojených štátov, takže ona bola s nami na nejaké obdobie na Madeire a potom odišla. A teraz tým, že ja som tu, tak som došla za ňou. Presťahovala som sa k nej na ten mesiac, takže musím vás tolerovať ešte pár týždňov. A ona ešte teda sa venuje aj tej hudbe, či nie? Venuje mi akorát, ak sa nám podarí, tak sa chystáme nahrať duet tento mesiac. Neviem povedať presne, kedy vyjde, ale určite niekedy na budúci rok. S tým, že akurát mi púšťala a zahrala naživo nejaké pesničko najlepšia klaviristka ako ja. A výborné, takže áno, ona je oveľa šikovnejšia ako ja v tom, že ona tak dokázala aj tú školu si dodržieť a zároveň si vyvíja tú takú hudobnú kariéru, ale ona sa teraz fakt sústreďuje na to, aby si dokončila ten bakalár. No a Madeira je síce krásna, ale zase nemajú tam niektoré potraviny a niektoré pitivo by som to nazvala ako u nás, tak čo všetko si dopriala, keď si teraz prišla na Slovensko, čo ti chýbalo? Čapované pivo, asi to bolo také prvé, čo som tak stihla. Víno tam máme lepšie, akože to musím povedať, bohužiaľ proste víno, portugalské víno je výborné, takže to ja sa ospravedlňujem. Ale pivečko také poriadne, husté, čapované, tak som si dala, borovičku som stihla a halušky som ešte nestihla, ale kapusnicu som stihla. Tak je to, tieto klasické slovenské veci mi veľmi chýbali. A potom ešte rozmýšľam, že či niečo, lebo oni práve, že majú veľa dobrých vecí a tie potraviny, oni tam majú také pravidlo, že oni vlastne tam nepredávajú nič, čo je akože dovážané ďalej ako nejaká, že myslím, že maximálne, že Španielsko, akože čo sa týka čerstvých potravín. Takže všetko majú buď priamo z ostrova, alebo donesú z Portugalska a zo Španielska. Takže všetky tie suroviny, aj zelenina a ovocie predávajú len to, čo je v sezóne, viac menej. Čo mne vôbec absolútne nevadí, lebo potom človek asi tak experimentuje s kuchyňou, že čo bude variť tento mesiac, čo bude variť ten ďalší. Ale zároveň všetko je čerstvé, 100%. A človek vie, že dostáva čerstvý produkt do rúk, takže
A nie je to predražené kvôli tomu, že je to čerstvé, pretože tam to vie človek teoreticky zobrať aj zo stromu. Takže... Alebo vytiahnuť z vody. Tak, presne. Takže tam väčšina toho, tej kuchyne a toho života, že meso, a ryba, morské plody a zelenina. To je tak, oni tak fungujú vlastne. Ale musím povedať, že ja by som, akože som rovne riešila, že či sa dá objednať kyslá kapusta, ale nedá sa. Medzinárodne sa nedá. To by nikto mal vymyslieť na Slovensku ináč. Tak prepašuj. To by asi kufor neprežil, ale... A teraz sme tak celkom dobrej nálade a nechcem ti ukaziť, ale predsa len sa chcem na to opýtať, lebo svojho času teda si ťa dosť podávali niektorí ľudia, ktorí, nechcem ich radšej ani charakterizovať, ktorí mali problém s tvojou váhou a neviem čím a viem teraz, že to nepadlo dobre, však komu by to padlo dobre, hej. Ale zase na druhej strane nerozumiem jednej veci, že chápem, že sa ťa to dotklo, ale zase na druhej strane ty si veľmi... pekná, veľmi inteligentná baba. Ty, ako sme sa aj minule bavili, si vtedy hovorila, že máš 20 rokov a mozog 40 ročnej starej ženy, jak si povedala, že vlastne, ktorá... To neviem ja o sebe, to hovorím mne, ale... cudzí ľudia a moja mama, takže... Ale áno, veď to sedí, ale práve preto sa chcem opýtať, že prečo, alebo jak si tomu možno trošku mohla podľahnuť, keď vlastne to máš v tej hlave vysporiadané? No to sa práve že dá veľmi jednoducho vysvetliť a to nie je tým, že ja chodím každý deň sa budím a do každého večera, kým si neláhnem, tak myslím len na to tak vôbec nefunguje, ale ide o to, že ja keď som začala v showbiznise v tých 16-17, tak ja som dostala do hlavy, že a to nie je, že som si to len ja sama vymyslela, boli tam tie externé vplyvy, ale ja som sa tak dostala do hlavy, že aby som si zaslúžila to miesto, aby som si zaslúžila tú slávu a ten úspech, lebo mne ani až tak nejde o tej sláve, nikdy úplne nešlo, mne skôr išlo o ten úspech a o tú možnosť tak fakt sa si poukázať na svoju tvorbu a svoje vyjadrenie a svoj talent a tak ďalej. Tam som si dostala do hlavy, že ja musím byť fakt dokonalá, aby som si to zaslúžila, lebo hoci kedy by ma mohol niekto iný vymeniť. A toto tam veľmi dlho ostalo a preto som aj roky napríklad bojovala s anorexiou a tak ďalej. A potom, keď som toto už tak prekonala, to také najhlavnejšie fyzické so sobou, tak zrazu som to bol ten opačný problém, že ľudia začali zrazu riešiť, že som príliš veľká, že nepatrím do toho takého štýlu, že to není ten štandard ženskej krásy. A to všetko by bolo v poriadku ešte. Lenže tam skôr vznikol ten problém taký, že ja tým, že ja som v sebe mala to, že nikdy nebudem dosť. Nikdy nie som dosť. A ja si myslím, že veľa ľudí s týmto bojuje a veľa žien hlavne s týmto bojuje. Ale toto som mala veľmi silné puto v sebe, že nikdy nebudem dosť. Dosť akože dobrá? Dosť dobrá, dosť pekná, dosť krásna, dosť šikovná, dosť... Ale to je jedno, to obsahuje to tak všetko, ako keby obsahuje. No a úprimne stále s tým niekedy bojujem, stále. Ale došla som k veci, potom jak som odišla, som mala taký ten odstup, že ja tu nie som na to, aby som uspokojovala štandardy a očakávania druhých ľudí, to je prvá vec. Ani svojich najbližších, ani svojich rodičov, nikoho iného. Musím to robiť sama pre seba. A po druhé, som si povedala, že treba si stále pripomínavať, že čo si ty zač a čo ty môžeš. A nepripomínavať si furt, čo ty považuješ ako tie nedostatky a zároveň, čo si ostatní ľudia považujú za tie tvoje nedostatky. Ale to je jedna vec si toto povedať a druhé si to naozaj ako keby nainštalovať do toho každodenného rozmýšľania. Takže ten dôvod, prečo ma to tak trápilo, nebolo, že sa ma dotklo, že nejaký cudzí človek o mne niečo nepríjemné napísal alebo že nejaký kamarát mi niečo povedal nepekné. Išlo skôr o oveľa hlbšiu vec, ktorú som ja už v sebe mala a tieto vonkajšie externé veci to len zhoršovali, ako keby niekto drgal do nejakej rany, ako ktorá už existovala dlho. Takže ja som si musela najprv odstrániť tieto externé problémy a potom si postupne vyhojiť tú ranu, čo teraz aj riešim a preto som na tom oveľa lepšie, ako som bola. A zároveň napríklad tento týždeň už boli aj také okamihy, že hneď začali riešiť, že ja na toto nemám čas. A som im aj rovno povedala, že viete čo, kľudne si myslíte, čo chcete. Mne je to prvýkrát v živote úplne jedno. Takže, ale to je, za tým je strašne veľa ako roboty, čo sa týka mojej psychiky a zároveň aj môjho prístupu k môjmu životu. Čo chcem ja a s čím som ja spokojná a s čím ešte by som ja chcela popracovať. No takže v podstate ty si tým, že si chcela byť dokonalá, urobila sama sebe zle. Mm-hmm.
a to vonkajšie vplyvy to ešte zhoršili. No ale tak ako, tak už sa na to vykašli. Myslím, že už sa blížim akože do takého miesta, že kde fakt sa môžem na to úplne vykašľať. Ešte to není úplne ončo, ale za chvíľočku podľa mňa to bude. Tak no. Áno. A ešte teda ten album sme spomínali, že robíš ten, plánuješ teda ako dokedy, alebo kedy ho chceš vydať, alebo budeš singlovať, alebo čo môžem od teba čakať teraz najbližšie? No, tento single a tento klipík Feel bude bežať ešte takú chvíľočku. My sme dali do toho veľa roboty, veľa namahy, veľa energie, takže necháme to trošku tam ako keby vrieť, dajme tomu. No a potom bude ďalší single, niekedy na jar na budúci rok a potom ešte možno ďalší. A medzi tým niekedy, alebo na záver tohto ďalšieho roka, tak vyjde aj album. Takže toto mám tak najbližšie jasne v pláne. A to znamená zároveň, že ja sa budem aj vraciať pravidelnejšie na Slovensko. Takže podľa mňa, kým situácia dovolí, tak nebudem preč rok a pol, ale budem preč tak pár mesiacov a opäť sa vrátim.